Zbehovec plazivý. Je to rastlina, ktorá zlepšuje látkovú výmenu, pomáha pri chorobách pečenia a pri cukrovke, znižuje krvný tlak, je určený aj na liečenie dny, má protizapalové účinky, zlepšuje trávenie a podporuje tvorbu žlče, účinný pri reumatizme, pomáha pri zápaloch dýchacích ciest, lieči astmu a kašeľ. Vo forme obkladov a masti sa používa napríklad pri poraneniach na upokojenie zápalu, prípadne pri reume. V minulosti sa používal zároveň aj pri liečbe malárie. Má veľkú výhodu aj v tom, že čaj z neho sa používa napríklad aj pri chudnutí. On totiž to reguluje chuť k jedlu a teda podporuje celkové trávenie. Čaj z tejto bylinky je teda vhodné piť pre celkové zlepšenie trávenia alebo pri kašli a zápaloch dýchacích ciest. Zbiera sa celá rozkvitnutá vňať. Treba dať pozor, pretože rastlina má mierne narkotické účinky. Nie je teda vhodná pre tehotné a kojace ženy, rovnako ani pre deti. Keďže je mierne jedovatá, je ideálne ju dávať do čajových zmesí s rôznymi inými bylinkami, ktoré majú podobné účinky. Na prípravu čaju používame maximálne 3 lyžičky vňate, alebo ja používam takto jednu rastlinku, čerstvú alebo usušenú, v tomto prípade. Zalejeme vriacou vodou. Necháme luhovať tých 15-20 minút. Treba si uvedomiť, že zbehovec v čaji je dosť horký, takže ak nemáte radi bylinkový čaj, tak vám odporúčam, aby ste tam použili nejakú zmes, napríklad metu alebo nejakú medovku, prípadne si tam dali nejaký med, pretože určite to zlepší chuť čaju.